Tento cvik je zameraný na posilnenie svalov krku a medzilopatkových svalov, ako prevencia hlavne pri predsunutom držaní tela, pri práci v kancelárii a za počítačom. Potrebujeme k tomu TheraBand, alebo môžete využiť aj uterák doma, ak nemáte TheraBand. TheraBand si oprieme za hlavie. Dávame pozor, aby to nebolo príliš nízko, aby sme si nezakláňali hlavu, alebo aby to nebolo príliš vysoko, aby sme si neťahali tú hlavu dopredu. Dobre, takže niekde v strede, ideálne podľa toho, kde máte taký výčnielok. Dobre, oprieme si TheraBand. Robíme si mierne predpätie. Dobre, lopatky sú zatiahnuté vzadu. OK, nemáme ich hore pri ušiach, ale ťaháme ich dole. Robíme si mierne predpätie, nie je tu teraz dôležité, aká je tá sila. A do toho predpätia budeme vykonávať takýto pohyb. Zatlačíme krčnú chrbticu, budeme cítiť, že sa nám tie svaly aktivovali na krku a medzi lopatkami. Vydržíme 6 sekúnd a uvoľníme. Dobre, keď zatlačíme, ide nádych, hrudník smeruje za krčnou chrbticou. 6 sekúnd vydržíme, opakujeme 3 krát. Dobre, následne udržiavame predpätie, ideme nižšie. A takisto nádych a zatlačíme krčnú chrbticu. Vydržíme 6 sekúnd a uvoľníme. Dobre, opakujeme 3 krát. Ďalej ideme ešte nižšie. To isté zatlačíme, vydržíme 6 sekúnd. Stále držíme tie lopatky od seba. Tak. A na záver udržiavame ten tlak a ideme dole. Budete cítiť ťah na krčnej chrbtici a náspäť hore. Budete cítiť, ako sa vám chrbtica napriamuje a posilňujú sa vám svaly.